Lidl opäť expanduje. Novú predajňu plánuje otvoriť aj v Novomestskom okrese. Sľubuje pracovné miesta aj vyššie platy. Zamestnancov v predajniach čaká mesačný príjem nad 1250 eur. V skladoch až 1300 eur. Forbes ocenil špičkových lekárov na Slovensku. Medzi nimi je aj odborník z fakultnej nemocnice v Trenčíne Marek Káčerik. Bojnice zaviedli od februára zmeny v parkovacom systéme. Ceny klesli a doba platenia sa skrátila. Napriek tomu však po prvej hodine zaplatíte 2 eurá za každú ďalšiu začatú hodinu. Viac aktuálnych správ z diania v Trenčianskom kraji nájdeš na trenčinak.sk.